V rannom úsvite sú hory ako ostrovčeky, kde akoby zastal čas. Predstavujú zvláštny fenomén medzi oblakmi a skalami, v ktorom po tisícročia úspešne vzdorovali mimoriadne rozmanitým klimatickým podmienkam tak rastliny, ako aj zvieratá. Charakteristický ráz rozľahlého, civilizáciou málo dotknutého horstva Karpát vytvárajú oblé, hôľne hrebene. Sú pozostatkom valašskej kolonizácie. Hole čiastočne zarástli, ale horské lúky s malebnou kvetenou zostali. Ako prestretý stôl obživy, miesto zrodu nového života a hier mláďat. S príchodom jesene sa z lúk vytratia všetky farby a v dolinách úmerne s kratšími dňami sa predlžujú tiene hrebeňov. Začína sa ozývať kráľ hôr. Jeleň oznamuje, že horská lúka patrí len jemu a žiadnemu sokovi nedovolí narušiť jeho mileneckú idylku. Velebný chrám uprostred hôr Karpát postupne stíchne. Ponorí sa do hmiel a na dlhé mesiace ho ovládne studený biely čas. Zima prichádza do najvyšších polôch zavčasu a vládne dlho. V početných čriedach kamzíky ľahšie prečkajú nepriazeň počasia, odolajú tlaku predátorov a nájdu potravu. Skoro pol roka sa museli uskromniť, kým opäť ožili horské lúky a navrátila sa vyčerpanému organizmu sila. Jar svojim teplým dychom už zobliekla biely šat ľadovej ríše a každým dňom ozdobuje rúcho lúčneho kráľovstva. Odomýká zobáčiky operencov, aby rozospievali rannú horskú lúku pod úchvatnými scenériami vápencových a dolomitových skalných miest a vrchov Rosudca, Choča či Sivého vrchu. Veľký Choč je vďaka nádherným výhľadom považovaný za jeden z najkrajších vrchov Slovenska. A zda najkrajšou ozdobou jeho vrcholových vápencových skál je Fialka alpínska. Rozprávku ríšu s pyšným hradom nám pripomína skalné mesto pod Sivým vrchom. Ako zlaté mince sa tu koncom mája rozkotúlali prvosienky holé, či azúrové trsy horca Klusiovho. Botanickou pýchou je glaciálny relikt a západokarpatský endemit lomikameň trváci. Na samom vrchole bdie hradný strážca. Čaká na ranný úsvit a čarovnú moc slnečných lúčov. Lúče ako prskavky rozozvučia zvončeky a kalichy horskej lúky.
Jarná pieseň prebudila aj spáčov hlboko v podzemí. Svišť vrchovský je pôvodný druh Tatier, preto mu pridali ešte meno tatranský. Žije tu od ľadových dôb. Je teda glaciálnym reliktným druhom a endemitom Tatier. O Svišťovi je známe, že v podzemných norách prespí celú zimu. Preto si jar i leto užíva s plnými dúškami. Slnečné ráno využívajú najmä mladšie jedince na vzájomné pretláčanie sa. Zlákajú často aj tých, čo už myslia na raňajky. Zápasnícka aréna zaplní všetky výhodné miesta pozorovateľov aj v hornej časti lóže. Treba ešte povyháňať nevítaných hostí, čo sa občas chcú zohrieť v teplom kožuchu, a potom je najvyšší čas vybehnúť za dobrotami v okolí. Svište konzumujú výlučne rastlinnú potravu. Dávajú prednosť bylinným druhom alpínskeho stupňa. V potrave tatranskej populácie svišťa bolo zaznamenaných 42 druhov rastlín. Vyberajú si iba určité časti rastliny počas jej vývoja. Niekedy vyhrabávajú aj korene a larvy hmyzu. Bohatá výživnosť vysokohorských rastlín umožňuje svišťom od apríla do septembra nazhromaždiť veľké tukové zásoby, ktoré im v podzemných norách umožnia prežiť dlhú zimu. Vo vhodných podmienkach sa rastliny samovolne rozmnožujú. V určitej dynamickej rovnováhe sa rozrastajú a osídľujú dostupný priestor. Vytvárajú rastlinné spoločenstvá. Dekoratívne súkvetie na vysokej byli s koreňom bohatým na liečivé horčiny má horec bodkovaný. V rovnakom období začína kvitnúť aj kamzičnica klusiová. Stovky jej kvetov navodzuje pocit slnečna aj pod zachmúrenou oblohou. S veľmi tenkou vrstvičkou pôdy vystačí silenka bezbylová a horec ľadový. Vďaka svojmu nízkemu vzrastu dokážu vzdorovať drsným klimatickým podmienkam. Žiarivou farbou kvetov láka hmyz iskerník pahorský. Snáď najkrajšie listy má kychavica biela. Horské rastliny sú prevažne jednoročné. Často sú porastené trichomami, ktoré zabezpečujú rastline tepelnú izoláciu. Mnohé druhy majú v prízemných listových ružiciach vlastnú mikroklímu. V intímnom prostredí horskej lúky sa od rána do noci odvíjajú príbehy ako v nekonečnom seriáli. Lovec v mäkkom koberci kvetu neoddychuje. Číha na svoju korisť. Len čo na kvet padne tieň obete, vyráža. Lovec bezstarostne hoduje a život okolo nerušene beží. O chvíľu sa možno sám stane korisťou. Každodenné malé tragédie tu nikoho nevzrušujú. 2 dní
Vysoké Tatry sú najvyšším pohorím celého karpatského oblúka. Delia sa na západné, vysoké a belianské. Aj keď sú rozlohou oproti iným veľhorám sveta veľmi malé, nachádzame tu prekvapivo veľkú rozmanitosť fauny a flóry. Horná hranica lesa prechádza do pásma kosodreviny a od výšky 1800 metrov začínajú alpínske lúky. Na rozhraní západných a vysokých Tatier sa z Tichej a Tomanovej doliny dvíhajú strmé svahy nádherné horskej krajiny Červených vrchov. Jedinečne vyvinutý vysokohorský kras tu vytvára predpoklad pre bohatú a vzácnu kvetenu. Výrazne sa odlišuje od rastlinstva centrálnej časti Vysokých Tatier. Rastliny alpínskeho stupňa sú prispôsobené na extrémne životné podmienky. Musia čeliť veľkému kolísaniu teplôt medzi dňom a nocou, dlhotrvajúcim zimným mrazom a intenzívnemu slnečnému žiareniu. Medzi najkrajšie vysokohorské rastliny patrí klinček ľadovcový. Astra alpínska. Endemitom západných Karpát je mak tatranský. Bohaté súkvetie tvorené drobnými bielými kvetmi má lomikameň vždy živý. Bil vyrastá z prízemnej ružice listov. Nenápadnou rastlinkou je ľaľujka neskorá, glaciálnym reliktom medvedica lekárska. Všivec oederov je arkticko-alpínsky druh. Rejvou pamiatkou na dobu ľadovú je driadka osemlupienková. Medzi zvieratá, ktoré dokázali úspešne vzdorovať drsným klimatickým podmienkam, patria kamzíky. Tatry sú najsevernejším miestom ich rozšírenia na svete. Tu sa v izolovanom prostredí vyvinul ako poddruh kamzík vrchovský tatranský. Už krátko po narodení sa kamzíčatá dokážu pohybovať v sprievode matky po veľmi členitom skalnatom teréne. V kritických miestach sa držia tesne po jej boku. Prúžne prísavkové väzivo na ratičkách napomáha k prilnutiu kopítka k podkladu. Kamzice majú viac ako jedno mláďa dosť zriedkavo. Matky s mláďatami sa postupne spájajú do malých čried. V takýchto materských škôlkach sa pripravujú na život v čriede. Počas horúčav sa osviežujú na zvyškoch snehových polí. Samotársky žijúce samce sa v lete zdržujú v najvyšších hrebeňových partiách. Najobľúbenejšími stanovišťami pre tatranských kamzíkov sú vysokohorské alpínske lúky. Za pašou vychádzajú na svitanie a v podvečer. Živia sa hlavne bylinami a lišajníkmi. Cez deň oddychujú v tieňoch skál. Leto znamená pre kamzíky okrem dostatku potravy aj obdobie zmeny vzhľadu. Krátky strih letnej hrdzavo-hnedej srsti však o 4 až 5 týždňov začne tmavnúť a hustnúť. Kamzíky majú veľmi dobre vyvinutý sluch a čuch, ale najlepší je zrak. V majestátnom amfiteátri Kráľovej holy pod prameniskom rieky Hnilec leží ukrytý malebný kult Martelúska. Začiatkom júna sa okolité horské lúky zahodili do svadobného rúcha utkaného z bielých lupienkov ponikleca bieleho. O niekoľko sto metrov nižšie vítajú vody Hnilca hlávky hnileckých rúží, ako miestni nazývajú žltohlavy európske. Rozprestreli zlatisté koberce lúčneho kráľovstva v okolí pustého poľa. V skromnejšom počte je zastúpený orlíček obyčajný. Kráľovnou horskej lúky je ľalia cibulkonosná. V pazuchách listov sa jej vytvárajú zelené pacibulky, ktorými sa rozmnožuje.
Vysoká štíhla stonka nesie v chocholíkatom strapci niekoľko veľkých, postupne sa rozvíjajúcich kvetov. Napriek tomu, že nevoňajú, mravce sa nechali zlákať šťavou z ich kalichov. Naopak lalia zlatohlavá svojou aromou láka najmä nočné motýle. Koncom jary majú medviedetá asi pol roka. Stále sú však malé a zraniteľné. Zdá sa až neuveriteľné, že šalme za hmotnosťou 200 kg sa rodí iba pol-kilogramové mláďa. Na svet prichádza uprostred zimy. Až do jary matka brloh neopúšťa, preto musia zásoby živín v jej tele vydržať nielen pre ňu, ale aj na tvorbu mlieka pre mláďa. Ak by sa rodilo primerané k hmotnosti matky, väčšia spotreba mlieka a tým rýchlejšie vyčerpávanie látok by viedli k uhynutiu celej rodinky. Pred necelým storočím boli stavy medveďov na Slovensku kritické. Odhadovalo sa asi 20 jedincov. Prísna ochrana a obmedzený odstrel zdvihli ich počet 40 až 50 násobne. Stali sme sa krajinou s najväčšou hustotou medveďov. Zákonite to prináša aj konflikt záujmov medzi človekom a šelmou. Nech sú názory na súčasnú situáciu akékoľvek. Všetkým by malo záležať na tom, aby prežili v našej prírode nielen medvede, ale všetky pôvodné druhy fauny a flóry. Hmyz bol s rastlinami zviazaný už od svojho vzniku. Čím je bohatšia vegetácia, tým rozmanitejší je hmyz. Obidve skupiny sa navzájom potrebujú. Nevedeli by bez seba žiť. Najusilovnejší opeľovači v ríši hmyzu sú včely. Zapamätajú si čas otvárania jednotlivých kvetov vzhľadom k polohe slnka. Najväčšiu skupinu hmyzu tvoria chrobáky. Na Slovensku je ich asi 8 000 druhov. Každý jedinec je dokonalý, prírodou vytvorený stroj so vzhľadom miniatúrneho ťažkoudenca. Rozpadávajúce sa drevenice a druhovo bohaté lúky s dominantným mečíkom strechovitým sú pamiatkou na časy, keď na hore Hroní v Zlatnianskej doline žili ľudia v súlade s prírodou. Jazyčník sibírsky nám už podľa pomenovania prezrádza svoj pôvod. Rozšíril sa k nám s vegetáciou tajgy a po skončení zaladnenia sa uchoval na niektorých izolovaných lokalitách. Jazyčník sibírsky je považovaný za postglaciálny relikt. Kým do svojej plnej krásy dorastie stračka vysoká, uplynie veľa dní. V druhej polovici leta jej byl vzrastom prevýši človeka. Súkvetie tvorí často aj polstovky nádherných kvetov, ktoré rozkvitajú postupne. Zrkadielko, povedže mi, ktorý kopec v Lúčnom kráľovstve je najkrajší? Hrebeň Belianských Tatier,
vykúpaný každé ráno v hladine trojrohého plesa. Biela krása vápencových a dolomitových stien so strmými trávnatými svahmi svieti v širokom okolí. Činnosť ľadovcov sa ho takmer nedotkla. Na 14-kilometrovom dlhom hrebení dominujú vrcholy Havrana a Ždiarskej vidly. Špecifická flóra vytvára z Belianských Tatier jeden z najcennejších klenotov Slovenska. Prevládajú najmä alpínske lúky s typickými druhmi, ako jastrabník pomarančový a jastrabník alpínsky. Veľhory sú svet sám pre seba. Rovnováha medzi vysokohorskými rastlinami a ich prostredím je mimoriadne krehká a zraniteľná. Rastliny veľmi dlho vzdorovali drsným životným podmienkam, kým sa s nimi úspešne vyrovnali. Príkladom je plesnivec alpínsky, symbol horskej flóry. Hrebeň Belianských Tatier je ukážkou najrôznejších vysokohorských biotopov. Spoločenstva alpínskych lúk patria druhovo k najbohatším. V prvej polovici júla dosahujú optimum rastu. Rastie tu zvonovník hlavatý, všivec praslenatý, orchidea, vstavačik alpínsky a koncom leta horec luskáčovitý. Belianské Tatry sú územím aj s bohatým výskytom motýlov. K najväčším denným motýlom patrí jasoň červenóký. Jeho výskyt sa považuje za reliktný. Potravou húseníc z jasoňa sú rozchodníky. Ako jediný druh motýla z územia Slovenska je zaradený do zoznamu celosvetovo chránených a ohrozených druhov živočíchov. Najpestrejšiu čeľaď našich denných motýlov tvoria babočky. Už koncom leta zdatný jeleň opúšťa svoju pánsku spoločnosť a vyhľadáva tradičné stanovište opačného pohlavia. Len čo zachytí pach jeleníc s príznakmi rujnosti, dáva hlasitým trúbením najavo, že háreň je obsadený. Pre rovnocenného soka je to výzva. Rívali sa provokujú, zastrašujú, často dochádza k tvrdým súbojom. Nebezpečné sú jelene s málo členitým parožím, zakončeným ostrou výsadou. Dokážu ňou soka i zabiť. Rúčanie je svedectvom plodnej síly jelenia a neopakovateľnou kulisou jesenej prírody. Slabší z rujoviska odchádza, pyšný víťaz dáva družkám najavo, kto je ich pán. Kráľ horských lúk Karpát musí byť neustále v strehu. Ak by niektorá z jeleníc chcela opustiť hárem, vládca jej dá veľmi rázne najavo svoju nadradenosť. V období ruje sa jeleň častejšie kaluží a má charakteristický pach. Ak je veľmi teplá alebo daždivá jeseň, celé toto krásne divadlo prírody prebehne bez hlučnej kulisy v tichosti.
Neustála aktivita zaberá jeleňovi veľa času a zabúda na príjem potravy. Výsledkom je značný úbytok hmotnosti. Uvádza sa, že to môže byť až 30%. Po skončení ruje, skôr než príde zima, sa musí znova dostať do kondície. Splnil však svoje životné poslanie, povinnosť zachovať rod. Jeho družky si odnášajú nové potomstvo, ktoré za 8 mesiacov privedú do jarnej prírody. Z nepriateľov sa stanú znášanliví partneri, ktorí znova utvoria menšie či väčšie skupiny, aby prežili nastávajúce mesiace. V horách sa koncom jesene z večera do rána všetko zmení. Krajinu prikrie biela perina a lúčne kráľovstvo odovzdá moc ľadovej ríši.